tomto videonávode si ukážeme, ako vytvoriť profil odosielateľa v systéme Point Business. Po otvorení účtu sa nachádzame na domovskej stránke. V bočnom menu prejdeme do sekcie Používateľ a klikneme na podstránku Nastavenia účtu. Posunutím nižšie nájdeme na podstránke sekciu Odosielatelia. Profil odosielateľa určuje, od koho je zásielka posielaná. Jedna spoločnosť tak môže mať vytvorených viacero profilov, napríklad ak zastupuje rôzne e-shopy. Po kliknutí na tlačidlo Pridať nový profil odosielateľa sa nám zobrazí rozhranie, v ktorom vyplníme všetky potrebné údaje. Najskôr zvolíme typ odosielateľa, zadáme webovú adresu, pod ktorou je spoločnosť alebo e-shop dostupný a doplníme názov spoločnosti. Tento názov slúži ako verejný identifikátor, teda ako meno odosielateľa uvedené na štítku. Ďalej vyplníme kontaktné údaje osoby, ktorá zastupuje spoločnosť. Ide o meno, priezvisko, funkciu, zvyčajne komateľ, telefónne číslo so správnou predvoľbou a e-mailovú adresu. V sekcii Adresa uvedieme miesto, z ktorého budú zásielky odosielané. Táto adresa nemusí byť totožná so sídlom spoločnosti. Môže ísť napríklad o adresu skladu, ktorá zahŕňa ulicu, súpisné číslo, mesto, poštové smerové číslo a krajinu. Posledným krokom je zvolenie fakturačného profilu, ktorého založeniu sme sa venovali v samostatnom videu. Po kontrole všetkých údajov klikneme na tlačidlo Vytvoriť profil. Týmto krokom je profil odosielateľa úspešne vytvorený.